Pán riaditeľ Kovarič vždy pracuje so žiakmi, s deťmi, ktoré majú záujem o tanečnú hudbu. A minulý rok poplakal trošičku skupinu, ktorá ho opustila, lebo deti dospeli a ich cesty viedli rôznymi smermi, ale rozhodol sa, že znova začne, tak ako učitelia každý rok začínajú, tak jeho to postihlo po mnohých rokoch teraz. Začal pracovať s mládencami, so slečnami a vytvorili hudobnú skupinu, ktorá sa volá Dve. Pracujú v zložení Monika Dávidová spev, altová sovcová flauta, Nikolas Hrančevi gitara, Samuel Šebesta basová gitara, Danka Jakubková klávesy a Michal Nédy kahu. Toto posledné to je náhrada za vycie nástroje a je to taká skrinka, ktorá vyzerá, že je to taburetka, na ktorej sa sedí, ale možno, že to už niektorí poznáte a ja som to len robím, že som o mnoho skúsenejšia než vy. Takže vycie nástroje neuvidíte, ale počuť ich budete. Predvedú vám skladbu speváčky Pink s názvom Dear Mr. President. Skupina The Band.